Naši žiaci sa v testovaní PISA prepadávajú stále hlbšie a hlbšie. Podpriemerní sú v matematike, prírodovede, ale aj v čitateľskej gramotnosti. Ako tento problém vyriešiť a ako to zvrátiť? O tom sa budeme dneska rozprávať s prezidentom Slovenskej komory učiteľov a predstaviteľom iniciatívy slovenských učiteľov Vladimírom Cermomanom. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Takže na úvod, taká jednoduchá otázka, odpoveď predpokladám, že bude zložitejšia. Čím to je spôsobené, že teda naši žiaci nie sú takí úspešní ako v zahraničí? Tak pravda, že je to nakúpenie dlhoročných problémov, ktoré sa už začínajú prejavovať. Musíme si uvedomiť, že vlastne od roku 89 sa školstvo vždy nachádzalo na okraji záujmu politických špičiek, politických strán a vlád. Každoročne máme zaostávanie približne 2% v HDP, ktoré dávame na školstvo menej oproti vyspelým krajinám. V podstate to školstvo je ako keby taká gula na nohe tých vlád, ktoré ju neriešia a ani sa im ho príliš riešiť nechce. Veď aj teraz naposledy, keď sa tvorila koalícia, tak sa veľmi dlho dohadovali, kto si to školstvo zoberie, pretože nesie so sebou veľa problémov, ktoré treba riešiť a ktoré chce hlavne teda investíciu a politickú vôľu. Takže je to dlhodobé neriešenie problémov, ktoré sa začalo prejavovať postupne zhoršovaním výsledkov. Je to to, že proste sa nejako nemodernizuje to školstvo, že sa nejakým spôsobom do neho neinvestuje, nie len do ľudských zdrojov, ale aj do vybavenia, do pomôcok, do celkovo toho prostredia, toho zabezpečenia personálneho pre učiteľov. Nezlepšujú sa proste tie podmienky. Poviem taký jednoduchý príklad. V Afrike, v afrických štátoch je školstvo v niektorých krajinách, kde sa investuje do kybernetických laboratórií, lebo vedia, v čom je budúcnosť. U nás nemáme na mnohých školách stále poriadne vybavenie, ani počítačové, ani iné laboratória pre iné predmety a môžeme o tom len snívať. Inštitút vzdelávacej politiky ale teraz zverejnil takú jednu z tých novších správ a tam sa vlastne píše, že tie financie, ktoré prúdia do školstva, tak nemajú až taký vplyv na výsledky žiaka, teda za predpokladu, že sa do toho žiaka investuje viac ako $50,000 za primárne a sekundárne štúdium, že keď sa investuje viacej, tak teda neovplyvňuje až tak to tie výsledky a Slovensko teda dáva viac ako tých 50,000. To vás prekvapilo? Čo na to hovoríte? Neprekvapilo, lebo vždy tá investícia musí ísť ruka v ruke s nejakou systémovou zmenou. A to práve, že si to tie vlády tak ťahajú na tej nohe ako gulu, svedčia aj o tom, že nielen, že sa neinvestovalo, ale sa vlastne neriešili aj tie problémy, aj systémové. A na tie systémové problémy vlastne my upozorňujeme celé roky, ale stále chýba politická vôľa ich riešiť. Čiže ma to vôbec neprekvapuje, pretože ten systém potrebujeme vyladiť. Potrebujeme vyladiť aj to, aby tie financie, ktoré idú do školstva, aby boli efektívne využívané. Aby sme proste nepočuli o rôznych kauzách, kde sú predražené prenajmy, alebo sa dozvieme, že proste sa nakúpili počítače za 1,000 eur, ktoré stali v skutočnosti 500 eur a podobné nezmysly, ale aby tie peniaze sa dostali priamo k žiakom. Aby nešli trebárs na rozpočtové organizácie, ktoré príliš neprinášajú pre tých samotných žiakov. Čiže my potrebujeme tie financie dostať k tomu žiakovi, k tomu, aby to podporilo zlepšovanie jeho výsledkov. Takže nestačí len naliať peniaze, ale sú potrebné teda reformy, aby sa tie výsledky zlepšovali. Ale musím povedať, že v tých financiách sme veľmi naozaj slabí, pretože či už napríklad najvyšší kontrolný úrad, ktorý keď robil kontrolu na vybraných školách, konštatoval, že sú tie školy tak podfinancované, že vlastne tie financie nestačia na prevádzku. A my sa s tým stále tiež stretávame v praxe, že momentálne tie financie nestačia ani na to, aby vlastne ten riaditeľ na tej škole uskutočňoval tie veci, ktoré zo zákona má. Áno, čiže v podstate ten normatív na žiaka je veľmi nízky. No ale poďme späť k tým výsledkom žiakov. Akí mladí ľudia nám tu vyrastajú? Čím je táto generácia iná oproti minulosti? Sú fakt v tých výsledkoch takí horší, alebo sme tu doteraz nemali prostriedky na to, ako to merať, prípadne sa porovnávať s inými krajinami? Tieto merania sa pravda, že robia celé roky.
A myslím si, že tie informácie sú relevantné, že naozaj nejakým spôsobom sa zhoršujeme v tých výsledkoch. Bude to celkovo teda tým systémom, ktorý tým, že je zanedbaný, tak sa teda tým pádom znižuje vlastne kvalita. Na druhej strane treba povedať, že stále tu máme žiakov, ktorí dosahujú fantastické výsledky v medzinárodných súťažiach, reprezentujú nás na svetových súťažiach a ja som z takej školy. Ale na druhej strane sa prehlbujú rozdiely medzi časťami Slovenska. Máme regióny, kde sú žiaci v rizikových skupinách, rodičia sú v hmotnej núdzi a tam sa tie výsledky zhoršujú. A podľa mňa robíme veľmi málo na to, aby sme ich podporili a zlepšili ich výsledky, zlepšili tie podmienky pre tých žiakov. Uh-huh. Aj Inštitút vzdelávacej politiky nedávno v spomínanej správe konštatovalo, že teda tí žiaci z nevýhodneného prostredia, že to majú teda dosť ťažké. A napríklad v susednom Poľsku tí dosiahli teda veľmi dobré výsledky v PISA. Oni nás predbehli od nejakých 17 priečok. A my sme sa rozprávali s jedným odborníkom na to poľské školstvo a on hovoril, že u nich zavažila reforma v 90. rokoch a ten úspech tkvie vlastne v tej práci s tými žiakmi zo znevýhodneného prostredia. Robí naša vláda dostatok alebo ako by sa to dalo zlepšiť? Robí veľmi málo. V podstate, keď si zoberieme projekty, ktoré sú na podporu týchto detí, tak väčšinou sú to projekty z eurofondov. My sme napríklad skúmali jeden projekt pre marginalizované komunity MRK, kde sme napríklad len pri rozbore pomôcok prišli na to, že pomôcky sa dostali k žiakom, ak sa vôbec dostali, tak až po 2,5 roka trvania projektu učitelia si viackrát vypisovali až na 3-krát vlastne tie požiadavky. Celý tender sa predražil a to je jeden z tých príkladov, že peniaze sa nedostanú vlastne k tým žiakom. Čiže robíme veľmi málo. Celkovo, keby som to mal nejako zhodnotiť, tak tu chýba nejaké hlbšie systémové nastavenie konkrétnych riešení. Ja keď som si vyžiadal napríklad z Národnej rady všetky nejaké písomnosti k tomu, ako riešili situáciu po zverejnení výsledkov PISA po roku 2012, tak všetko to, čo som dostal z Národnej rady, bolo len proste, že rokovali o tom, diskutovali, komisia zasadala, premyšľali nad nejakými opatreniami a prišli medzi tým ďalšie výsledky rok 2015 a vlastne sa nič nestalo. Ja si myslím, že hneď ako sme sa prepadli v tom roku 2012, sa mali urobiť konkrétne opatrenia. Konkrétne také, ktoré by sa dostali priamo k tomu k žiakovi. Čiže nejaké metodiky alebo nejaké texty o tom, čo by sa malo robiť, alebo vyhlásenie roku čitateľskej gramotnosti a marketingové ťahy ministra, kde ide čítať deťom do škôl. To je úplne nedostatočné. Čo to pomôže, keď deti sa nedostanú na svojich školách ku kvalitným knižkám a není priestor ani na to vytvorený a není taká tá podpora metodická k tomu, aby sa napríklad zlepšili v tej čitateľskej gramotnosti. Pomohlo by teda, keby vláda vyhradila nejaké financie napríklad na vybudovanie nejakých knižníc a tak ďalej, pretože niektorí odborníci hovoria o tom, že tie dnešné deti nemajú záujem sa učiť, že teda vytvorenie nejakej knižnice, keby tam žiaci nechodili, by podľa vás pomohlo? Je síce pravda to, že máme deti v IT veku a pôsobia na nich určite rôzne tie moderné technológie, ale keď sa to dieťa od malička vlastne vedie, keď vyrastá v podnetnom prostredí, keď sa u neho vytvorí vzťah či už k čítaniu, či k prírodným vedám, k matematike, v vhodnom prostredí, kde naozaj má veľa podnetov, to znamená, že je napríklad v knižnici, kde sú naozaj veľmi kvalitné knihy, kde je človek, ktorý tomu rozumie, ktorým to prináša, číta s nimi, venuje sa im a podobne. Majú napríklad výborné nejaké prírodovedné laboratórium, kde sú fantastické pomôcky, nie 30 rokov staré, ešte zo socializmu. Tak to určite na to dieťa pôsobí a má to na ňo vplyv. Ja môžem povedať zo svojho vlastného života, viedli sme našu dcéru k tomu, aby proste čítala, investovali sme do toho veľa, mali sme
v obdobie, kedy prečítala tri knižky za deň. Takisto ju to ovplyvňuje aj tá IT technika, takisto musíme odháňať od toho mobilu, ale proste dostala sa tým, k tým knihám. Pozrieme sa na to, ako sú vybavené dnes školy, aké knižky sa dostávajú k deťom a či je vôbec priestor na to, aby si mohli čítať. A začneme tento problém naozaj riešiť. Hovorí sa aj o tom, že v porovnaní so zahraničím sa na slovenských školách málo diskutuje a debatuje, že tí žiaci nemajú až taký veľký priestor na hodinách vyjadrovať svoje názory. Nie je to niekedy aj chyba tých učiteľov, že teda ich k tomu nevedú? Čo sa týka učiteľov, musíme si uvedomiť, že na jednej strane náš systém vzhľadom na to, koľko sa do učiteľa investuje, je veľmi efektívny v porovnaní s inými krajinami. Na druhej strane musí sa v istom bode začať prejavovať to, že keďže učiteľské povolanie je neatraktívne, napríklad keby ste išli na portál aktuálny teraz, že ako školy potrebujú teraz učiteľov v Bratislavskom kraji, tak je okolo 400 neobsadených miest. Čiže už napríklad v našom Bratislavskom kraji je problém zohnať kvalitného učiteľa a vôbec zohnať učiteľa pre školu. V jednom momente sa to predsa musí začať prejavovať, že aj sa to bude prejavovať, že budeme mať nedostatok kvalitných učiteľov. Ale takisto, keď ten učiteľ má veľa proste iných aktivít, aby uživil rodinu, pretože stále platí to, že učiteľ momentálne nie je zrovna a hlavne mladý učiteľ nie je ten zamestnanec v tej verejnej správe, ktorý si môže dovoliť napríklad založiť rodinu, kúpiť byt a podobne, čiže musí robiť iné práce a proste nemá vytvorené tak podmienky, aby mohol iba profesionálne sa venovať svojej práci, všetko ostatné mohol vypnúť a mohol v kľude proste sa sústrediť na to, aby diskutoval so žiakmi, aby si to pripravoval. Musí sa to začať nejakým spôsobom prejavovať. Ja nehovorím, že sú učiteľia nekvalitní. To sa ani nedá odmerať, pretože máme naozaj veľmi kvalitných učiteľov, ktorí dosahujú fantastické výsledky so žiakmi, tak ako aj v iných sektoroch. Určite aj tu máme priemerných zamestnancov a podobne. Ale ak chceme dosiahnuť tú kvalitu, tak my do toho učiteľa v prvom rade musíme investovať a vytvoriť mu tie podmienky. No a to sa práve nedeje. Aj tento celý rok a štvrť vládnutia ministra školstva by som nazval prehliadkou strateného času, pretože len stále počúvame reči, len sľuby, ale nič reálne sa vlastne na to zlepšenie konkrétne v tom reálnom živote žiaka a učiteľa nestalo zásadné. Vy ste aj dosť otvoreným kritikom súčasnej, teda aj predchádzajúcej vlády. Viete aj zhodnotiť niečo pozitívne, že napríklad niečo fakt pomohlo v tých opatreniach, alebo fakt neurobili nič, alebo len nejaké čiastkové opatrenia? No, nazval by som toto ministerstvo takým ministerstvom kozmetiky, pretože naozaj robia len kozmetické veci. No, ale blíži sa reforma, učiace sa Slovensko. Podľa mnohých odborníkov to má byť najväčšia reforma na Slovensku, čo sa týka školstva. Ako to vidíte, podarí sa? Už teda sa skončilo pripomienkové konanie. Ako to vidíte vy? To, či sa podarí, opäť sa vracam tej politickej vôli. To záleží presne od tohto. Zatiaľ sme svedkami len toho, že sa o tom veľmi dlho diskutuje, ale není vlastne jasné, čo sa stane, či sa tá reforma naozaj príjme, ako sa príjme. Preto aj my ako učitelia už sme naozaj nevydržali sa na toto pozerať a budúci týždeň robíme akciu, kde sa chceme pripomenúť opäť tejto vláde, že proste len o veciach rozpráva a nerobí reálne kroky. Nazvali sme ho prehliadka strateného času, pretože na jednej strane sa síce o reforme diskutuje, ale na druhej strane sa tu dejú opatrenia, ktoré sú úplne v rozpore s tým. Napríklad predstavenie brannej výchovy alebo spojité písané písmo, pridávanie, nesystémové pridávanie hodín dejepisu, ktoré je úplne vlastne v rozpore s tou pripravenou reformou. Máme tu ako keby dva svety ministerstva. My sme očakávali, že keď ministerstvo pozná tie najpalčivejšie problémy, ktoré predkladáme predsa celé roky a ohlasilo najväčšiu reformu, že už za ten rok aj nejaké kroky smerujúce k tej reforme začne robiť. Reálne sa nedieje nič, reforma schválená nie je a nikto nevie, kedy bude schválená
A či tu bude vlastne politická vôľa na to, aby aj ten minister financií povedal, že dobre, poďme tú reformu naozaj robiť. Zatiaľ od toho ministra financií napríklad počujeme iba to, že on by do toho školstva peniaze nalial, keby to školstvo sa zreformovalo. Ale ako sa má zreformovať, keď sa to nenalaje? To nemá proste logiku. Mm-hmm. Takže chýba tu politická vôľa. Tak budeme dúfať, že teda reforma sa podarí. Ďakujeme veľmi pekne za návštevu a držíme palce. Ďakujem za pozornosť. Všetko dobré.